přes haličské pláně vane vítr zlý. To málo, co jsme měli, nám vody sebrali, jako tažní ptáci, jako rolísy. Letíme nad zemí dva modré dopisy. Ještě hoří oheň a praská dřevo, ale už je čas jít spát. Tamhle za kopcem je Sarajevo, tam budeme se zítra ráno brát. Farář v kostele nás sváže na věky, věnec tamarišku pak hodí do řeky. Voda popluje zpátky do moře, my dva tady dole a nebe nahoře. Ještě hoří oheň a praská dřevo, ale už je čas jít spát. Tamhle za kopcem je Sarajevo, tam budeme se zítra ráno brát. Postavím ti dům z bílého kamení, dubovými prkny on bude roubený, aby každý věděl, že jsem tě měl rád. Postavím ho pevný, na věky bude stát. Ještě hoří oheň a praská. A oni tebo nerozumia, bo kraste ho duba idete vy. Vo veľkých tom, nie? Hej. Prišiel jeden bratislavský, kde veľa nám papí. Pánovky, môžete do rohu skúpeľu v čudu. Po dvoch rokoch, čo mu pani ťažký, na niečom dojeca, hej, on nevedel, že to nebolo. Tuto bolo, pani pánovky, tuto bolo na tom, že to znaš Peťa Brču, či stižku, ste neodešli, že to Moja má kravika žive. A čo oni? Ako to tak, čo chceš? Co má? Koronu. Korunu. Korunu. Korunu malo slovenskú. Da kedy? Možno čo? Ale ja ako... Ja som i tak proste taký. My nie kočka nemali. Poslúhaj vás. Ale to je taká nie z tých ako... No, však to tá, hej. To nejakú nemá rýchlosť, to len je na... Do videa? Určite. Ale... Idem na plyn. A do jakého? Milo, nerob. Ja ti dám kartu. Čak? Ja te volám, furt a nikto nepríde. Keď, ešte som niečo. Bilo mi nechci na toto bodaso. Ale musíme se dolů kedy být. Kedy máte času? My máme chod. Ty furt času máš jistě. Tak je zavřeta. Kula, kula bublinkovou děti. Už prestaň. Bolí z bavlna. Pane môj, co na nebe tu ľudu, nám môj život dala každú. Každú mi bolí z bavlna. Ďakujem za pozornosť.
Na súri ideme k zapáleniu. Kamaráti, môžete rozpadať sa. Je trúce, že by sa vysadlo. Aby by popolalo. Jak budete mať, alebo by povýšla s jedinou ruku. To postavíme. Volám oheň! Poprosím kamarátov o zapálenie 28. výročného ohňa Pranskej osady Bielý Topoľ. Zapalujem oheň v stíli. Zapaľujem oheň krásy. Zapaľujem oheň krásy. Zapaľujem oheň pravdy. Oh, my God.
Zatváram kruh čistoty. Teraz, kamaráti, kamarátky, vás poprosím o minútu ticha s tým, že môžete kľudne vysloviť mená kamarátov, ktorí odišli do tramského neba. Ahoj Dingo. Ahoj Sanchez. Ahoj Dalke. Ahoj Drobec. Ahoj Lato. Ahoj, ahoj Peťo. Ahoj Paul. Ahoj Cigo. Ahoj Walter. Ahoj Walter. Ahoj Sanchez. Ahoj Kiel. Ahoj Dredo. Ahoj Paul. Ahoj Imi. Ahoj Sanchez. Ahoj Imi. Ahoj Walter. Ahoj Malte. Ahoj Prvo. Veľmi pekne ďakujem za spomienky. Teraz, kamaráti, kamaráti, ešte raz vás chcem privítať na našom 28. výročnom ohni. Sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie. Sme veľmi radi, že ste si našli ten čas a dá sa povedať, že ste prišli a ste tu. Takže vítam tramské osady, Indiana, Salamander, Divoké kone, Kulavé šipy, tramskú osadu Dubník, Dlhé nože Drienov a všetkých kamarátov samatárov, našich rodinných príslušníkov, všetci, ktorí ste prišli. Vidíte, že celý deň nám ten čas nejak držal, teraz nám to trošku nie že pokazilo, lebo keď sa veľa ľudí dobrých nájde na jednom mieste, tak potom sa nič nedá, hej? Ale musíme trošku to, dá sa povedať, posúriť kvôli tomu času. Takže ešte raz, kamaráti, kamarátky, ahoj, vítajte v Petrovánoch na Bielom Topoli, ahoj! Súťaže to bolo neskutočné. Naši hokejisti sa môžu skryť, pretože tým športovým hokejom nesmyslu podali, hej? Takže, ideme odmeňovať. Prvé miesto v streľbe lukom vyhráva kamarátka Niči! Niči! Zahráme tu, chceš? Ideme ďalej. Niči, superom, Niči! Samozrejme, prvé miesto v strede Lukovom v detskej súťaži. Kamarát Oliver! Šalo, co môžeš zabrať všetké plácky. To sú pravidelní plácky, ktoré mňa mám trvať. Plácko žlutí. Ale jaký otec taký syn, nekúpite na výla a vidíte, že to je športovo dalo. Hrdý otec, hrdý otec. To je vážna disciplína. Kamarát. Marian. Plácko žlutí. Ideme ďalej, za prvé miesto v streľbe s duchovkou juniorov, kamarát Mohikán. Čo je to, máte podobá na juniora. Až hlopí si na sebe. Prvé miesto, takisto v duchovke, ale v ženskej súťaži. Nevidím nadpis. Samozrejme, taký plackožu. O tebe to vyššie. Nike. Monike! Nike! Ja si nebude sa krína, hej. Posrandovať, no. Ideme ďalej. Za prvé miesto v hode nožom venuje, samozrejme, naša osada. Tak dobra, nie? No. Kamarát Jurčík! Toto mi stále robia, jak to si vítavame, bimpo kalapu bindolo. To by mala vec. Ideme ďalej.
Prvé miesto, poď nožom. A daj mi to. Láska ožeru. Ideme ďalej. Na druhý rok si diskvalifikovaná. Za prvé miesto v hode sekerov ženskej súťaže. Nič už nie. Kamarátka Lenka. Vilko, na si sa začne bať. Však on bol živý. A ideme ďalej, posledná placka. Hej. Boli ste fakt ako výborní, všetci, ktorí ste sa zúčastnili, veľmi pekne ďakujeme. Hej. Ale vyhrať môže len jeden. To tak jak na hokeju, keď už máme toto majstrovstvo, hej. Tu je tretie, keď tak nepočítam, každý je prvé. A prvé miesto v strebe lukom. Mužskej súťaži. Kamarát Peťo! Ktorý? Peťo. Chcete niečo? V mojom, dá sa povedať, oficiálnom príhovore vám predo mnou ešte, keď tomu uzavriem povedať. Takže ja Peťovi prenechám na pár minút slova. Ďakujem. Pomôcini. Kamarátky, táto naša známa, dobre, milá osada Biely Topol má jednu takú závidenohodnú vec. Oni totiž ako rodičia mladých trampov sa snažia o to, aby sa tá naša myšlienka trampingu rozvíjala ďalej a že by tá mládež sa venovala trampingu naďalej. Preto dnes, keď majú oni svoje výročie, majú výročie aj ich deti, to znamená deti z trampskej osady Divoké kone, hej, Divoké kone, ktorým veľkým šerifkom je Janka. Janka, poprosím ťa. Šerifka Divokých koní. Že by aj vy, mladí, ste mali nejakú spomienku na tieto trampské ohne, na tieto slavnostne významné udalosti. Osada Salamander vám daruje takého lesného ducha, že by vám tu zájde na tomto mieste, či nájdete miesto, strážil vašu osadu. Počkajte, môžete? Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne samozrejme ďakujem, ale Janka, keď sa nechci povedať, poďakujem za Janku, veľmi pekne ďakujem ľudí, v oké kone, Janka, to si chcela povedať, že? No, ďakujem veľmi pekne. A čo mám povedať ďalej? Mali sme tu jednu významnú vec pre nás, ale bohužiaľ, viete, aká teraz bola doba a čo, jak. Nemohli sme to nejak, my tu ako na osade, zažiť, oslaviť a všetko, ale v našej osade sa vyskytol taký prípad, že predstavte si, jeden z našich osadníkov sa doslova dožil krásneho životného jubilea, hej, a my sme mu ako v rámci tej pandémie nemohli nejak zagratulovať oficiálne, takže teraz by som to rád urobil za celú osadu a Poprial veľa síl, veľa elánu do ďalších rokov. Každý toho chlapa našho osadníka poznáte, je to kamarát Jaro, a poprosím Jara, aby prišiel k nám. Jaro! Jaro!
Jaro, za celú osadu Bielý Topoľ chcem ti popriať veľa, veľa šťastia, veľa dobrých kamarátov, všetko dobre, nech to je. A nech, tak jak teraz fungujeme, nech fungujeme ešte ďalších 20, 30, 40 rokov. Ale by si všetko tu mali rád. Ja, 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 ja
Tam je v práce. Bez rúška. Takže dáme pred pandémiu, po pandémii. A to máte bielý to opoň. Dobre. Ďakujeme. Ďakujeme.